ti lidé, dneska si zahráme jednu hru, volá se to Víc firm. Je to dost dobrá hra. A nebudem komentovat, jdeme do toho. No vlastně to hra, budeš tu sadit takéto pěto. Mrh. A budeme to prodávat. Tak co se to urobí? Můžeme si postupně koupit potom aj safe, alebo takéto věci. Zatím, kde máme, vidíte, co to je za tráva. Tak nám už klope. Dobrý deň, dobrý. Ja chlap predávam po 50 tých eur jeden kus. No, ona má takú dobrú, dám ti aj toto. No, aj si predám. Joj, tento tohto neznáš, on nedal mi ani 50, k teba vykopnem. Haj, doleti. Morec, to je riadne. Dávam za 250, a nie za 200. Choď do ryti. Aj, je tu táto reklama. Musíme teraz posadiť tieto semiačka. Posadíme si takto 3. To nám nie je voda. Voda musíme si ju kúpiť. Dobre, 3 minúty to trvá. Už nám to asi tak daj kúpa, nie? Nie, nikto. Teraz. No, dám si za voličku, pnem. Musíš byť poslušná. Peter Bartoš, pozri si video. Ja viem, že to raz budeš pozerať. Peter. Diktáto. Čiže to je chlap. Čau. Ja, to bol chlap. Počkaj, či sa nechýme poliať. To bolia prsty. Tento čierno, dých! On čo chce tento? No, čiernoch. Dobre, predávam tieto, dajte kopnem, dajte kopnem. To video bude mať nejaký 4-5 minút. To bude krátke video. A už nám to tak doklope. Tak, čiekol. Chceme sa pozrieť ešte 2 minúty a vysadí sa nám to. Ako vidíte napravo hore, 29 trávy, 6835 eur, alebo čo to je, som level 2 iba, lebo som z toho vymazal tú hru, no ja som mal už veľký level a od znova hrám. A 103 ešte, 150 nám chýba, do level 3. Predám si do joint. To veľa. Ty čo chceš? Dick! Lucky way to level. Čau. Ľudia, fakt ma to už nebaví. Hrávam to každú minútu. Ach joj. Škoda, že to nie je ten safe. Čau. Dáko mi utekajú títo. Čo? Ideme to pariť. Ináč chodia sa aj zlodeji. Aj policajti. Policajtom musíte zaplatiť 3000 eur. Keď prídu, a zlodejov môžete si kúpiť pištoľ a môžete ich zastreliť, keď prídu. Treba nám to poliať. Raz, dva. Dík! 60 sekúnd. Ó, aký frajer, more! Tak to doň dá. 20 000, to berem, ale to... Počka, vidia, 20 ani nemám, ty vole. Čau. Takže ľudia, ja už budem asi končiť, toto video malo byť krátke. Takže ľudia, čau.